Ja píšem do denníkov rukou a musím povedať, že ak mám taký deň, lebo básne sa nepíšu každý deň, ale ak mám taký dobrý, inšpiratívny deň, tak napíšem báseň, alebo aj dve básne, alebo aj tri. A priznám sa, že ja si to hneď po sebe neprečítam. To denník potom zavriem a buď na druhý deň, alebo až o niekoľko dní, niekedy aj týždňov, to znova otvorím a pozriem sa na to. A samozrejme, že nachádzam hlavne v tých básniach, ktoré nakoniec zostanú a la prima, bez opravy, že tam sa vyskytnú slovné spojenia alebo výrazy, alebo aj náznak myšlienky, ktorá akoby nebola moja. Ja hovorím, že akoby, lebo jednoducho nie je možné, aby všetko, čo sa dostane vašou rukou na papier, aby nešlo cez vašu hlavu. Proste to nie je možné. Ale ako sa to tam dostalo do tej hlavy, to my nevieme. A to je ten zázrak toho písania, tá transcendencia spájania slov. Niekedy váš zámer, ktorý vznikne prvým veršom, ktorý niekedy príde zo sna, a o sne tiež veľa nevieme, tak vtedy môžete mať na chvíľu taký krátky závrat alebo zjavenie, že a toto som vtedy napísala, ale nakoniec ja už myslím, že veľmi dlho sa venujem básnickej tvorbe, takže ja som to prijala. Tento spôsob písania som ja prijala. Ak toto v tej básni je, tak vtedy by som povedala, že báseň je dobrá. A ja mám takú predstavu, že napísať báseň znamená stavať si dovnútra ešte jedno telo. Príjemný, hoci horúci a dusný letný podvečer. Vítam vás na ďalšom dni bratislavského vydania festivalu Mesiac autorského čítania, ktorý prebieha, ako sa aj viete, celý mesiac zároveň v Brne, Ostrave a Bratislave. Festival sa pomaly blíži ku koncu, no program je stále rovnako nabitý a kvalitný. Dôkazom toho je dnešný večer, ktorý bude už tradične slovensko-český a predstavuje sa dve veľmi významné mená slovenskej a českej nielen literatúry a kultúry vo všeobecnosti. Veľmi sa teším, že v prvej časti tej slovenskej tu môžem privítať Milu Haudovú. Milá Haudová je meno, ktoré vám určite netreba predstavovať, možno najznámejšie, najvýraznejšie meno súčasnej slovenskej poézie. Je to najprekladanejšia slovenská poetka, autorka mnohých, viac než 20 knižiek, nielen básnických, ale aj rôznych iných autobiografických, prozaických. Je to samozrejme prekladateľka, venuje sa i kritike, hoci svojím vlastným špecificky nezameniteľným básnickým spôsobom súčasnej poézie a literatúry. Autorka naozaj všestranná, ktorej miesto v slovenskej literatúre je nezameniteľné už dlhé roky. A to je môj veľmi krátky úvod a myslím, že najlepšie bude, keď sa nám predstaví priamo svojimi básňami. Takže poprosím Milu, aby nám niečo prečítala. Drahí a vážni priatelia, ďakujem, že ste prišli a dnes je taký krásny letný deň. Tak som sa rozhodla, že budeme čítať z mojej predposlednej zbierky básni, ktorá sa volá Canti Amore. A táto kniha je mi nesmierne vzácna, nielen preto, že som ju písala v mojom rodnom meste v Budapešti v roku 2014, ale zároveň aj preto, lebo obrázky v knihe sú od, dovolím si povedať, drahého priateľa a vynikajúceho maliara a výtvarníka Daniela Fischera, aj obálka, aj vnútri. A bolo to nádherné, ja som si vybral na výstave taký jeden obraz, či by nemohlo byť na obálke. A Daniel urobil osobitne tieto obrázky pre moju knihu, čo je pre mňa veľkou cťou. A okrem toho je Daniel aj tu, ale nechcem
na ňo ukazovať. Motto mojej knihy je štvorveršie od Georga Trakla, rakúskeho expresionistického básnika, ktorý zomrel na začiatku prvej svetovej vojny v Galícii v roku 1914, ale vidíte, že poézia ako pretrváva vyše 100 rokov. Prav samotené vody klesli do piesku. Biele jelenie, vleme noci, a zdá hviezdy, Georg Trakl. Čas sa znova vracia do svojej škrupiny. Píšeme na telo sveta. Sme telo sveta, jeho okraj, hviezdna tráva, zrkadlo. Každé slovo hovorí o nás, tma už navždy v tráve. Escaping vacancy. Nehybná stopa. Posvetné tela zvierat obetované pneume erosu, utekanie pozdĺž rieky k prvej vode, v nehybnom otlačku prekambriálnych genetických segmentov. Bestavoce, ruky ovinuté okolo hrdla. Mali by sme s horúcimi pokrškami odísť do domu, kde je všetko v poriadku. Kde je všetko v poriadku? Už ani cez privreté viečka leží na nich celý vesmír. Deti, vojaci, emigranti v prázdnych, prevrátených člnoch. Kde sú fajáci? Argonauti? Všade Kartágo. Zem posypaná soľou. Fénické lode strácajú smer. Abeceda je nečitateľná. Nahé slová, ktoré by ešte mohli prísť. Podmet a prísudok. Obidva labirinty splynú ako tela v nenapodobniteľnom písme. Ešte máme k nemu prístup. Dve biele vzducholode v pásme severného svetla. Obloha, ktorá sa nechce rozdeliť. Modrá a modrá. Temné pohlavie v tele roztiahnutej krajiny. Živé kamene z hviezd. Akoby dvaja mali absolútny sluch. Jeden výkrik sa pridá k druhému. Otváranie tela hlasom. Rozmilovať sa pod ochrannú teplú kožu jesene, uspávanky divých zvierat zaspať, presne ako teraz, starneme. Pomalý pohyb zvieracích chrbtov od prameňa k zimovisku. Mapa. Noc. Rárum. Keltské písmo do zárezov rán. Ráno sa mi sníva biela voda. Celá záhrada zaplavená. Biele okná zrkadliace sa v bielej vode. Opálové svetlo na modrobielých hortenziách, na jazyku vápnu biely stien kostí, biele nože, kremeň, topáz, korunt, diamant. Nahá veta, telo je ešte. Archív. Písmo napodobňuje jazy. Láva, sneh, ruža, dých žijúceho, nepriepustná síť jarného dažďa. O, stratené všetko. Zúžené brány, zrkadlá, podchody, jemné strieborné krídla, lietadlo s otvorenými dverami, klesanie a miznutie vysokých oblakov,
Sedím pri okne a dívam sa na Benátsky záliv. Ozve sa pokojný mužský hlas a povie, čo sa deje. V pilotnej kabine prevezme niekto celú zodpovednosť. Vidíme vchod aj stred, hlbokú šachtu neba. Myslím na to, komu som ublížila a čo bude keď. Vtedy som to celkom nezapísala a teraz sa už presne nepamätám. Báseň pre pilota linky Venecia-Vienna, 25. máj 2015, 9 hodín 15. Bude vždy niekto na svojom mieste. Ďakujem, Mila, za prvý blok čítania. Keď som teraz počúval tie básne, uvažoval som nad tým, ako sa vo vašej tvorbe opakuje motív aj téma pamäte. Tá pamäť tam funguje nielen na základe vášho zapisovania si pamäti a istého, nielen básnického, ale aj autobiografického spracovania vlastného života a vlastných snov, ale aj tom, ako sa vlastne isté motívy a isté obrazy vyjavujú naprieč celou vašou tvorbou opakovane. Mám teda takú abstraktnejšiu, opäť náročnú otázku na úvod, ale veď vy už ste si zvykli. Čo pre vás znamená pamäť v súvislosti s poéziou, s básňou? Predovšetkým by som chcela byť trochu osobná a povedať, že výborná pamäť je prednosťou aj prekliatím našej rodiny. Proste v našej rodine si všetko pamätáme a to si viete predstaviť, že keď si každý všetko pamätá, ako keď vznikne nejaký konflikt alebo nejaká iskra, že ako sa všetko ešte aj spred 40 rokov vyhadzuje na oči. Moja dcéra, teraz už veľmi, veľmi dospelá, keď mala 3 roky, alebo tak 2,5 roka, tak na Zajačej doline, kde máme dom po rodičov na dvore, som ju ostrihala nakrátko. Príšerne plakala, kričala. Ľudia si museli myslieť, že čo s ňou robím, že trápim, alebo takéto niečo. A odtedy sme sa už tisícka pohádali, aj mali rôzne výmery názorov, ale toto vždy príde na koniec. A ty si ma vtedy ostrihala. Toto je proste o tej rodinnej pamäti, o rozprávaní mojej mamy a mojho otca v ich slovensko-maďarskom manželstve, ani nehovoriac, proste oni si pamätali veci, otecko ešte z roku 1918. Takže toto by som povedala, že aj pre mňa je také niečo, že niekedy by som chcela už nejakú spomienku aj nejakým spôsobom aj odohnať. A jeden taký celkom dobrý spôsob je napísať to. Alebo nejakým spôsobom tú spomienku od seba nejakým spôsobom oddeliť. A tak chtiac, nechtiac je toto pamätné písanie, by som to tak nazvala, ako Michal sa pýta na to. Je to súčasťou mojej poézie a za tie dlhé roky, čo sa už venujem literatúre, tak dostávajú sa spomienky, útržky spomienok, zápisy do všetkých mojich rôznych textov, napríklad aj do takého textu ako Archívy priestorov, čo nie je poézia, ale autobiografická próza. A to píšem preto, poéziu píšem preto, lebo spôsobom musím, ale toto je také vedomé písanie, taká autobiografická próza, lebo nechcem, keď ja tu už nebudem, aby sa o mne niečo hovorilo, čo by nebolo nejako pravdivé, alebo čo by nebolo naozaj tým mojim životom. A v podstate všetci, či chceme, alebo nechceme viac, alebo menej, žijeme tou pamäťou. A taký výraz, keď niekto povie, povedzme sa rozprávam s niekým, koho poznala som celé roky a teraz si spomeniem, čo bolo niekedy
na vysokej škole nejaká spomienka a naraz mi povie, že nepamätám sa. Tak ja som vtedy úplne proste takúto vec neviem pochopiť, že ako si niekto nemôže pamätať to, čo si ja pamätám, lebo to sa stalo medzi nami povedzme dvomi. A tak ale musím to prijať, že niekto možno nechce, môže byť, že nechce si pamätať, alebo naozaj, naozaj si nepamätá. To sa už nedá zistiť. Ale. A okrem takého poetického záujmu a takisto archívneho záujmu o tieto veci v pamäte, ma zaujímajú aj neurobiologické súvislosti a skúmanie pamäti, čo ešte stále je veľmi veľkou záhadou, takisto ako sen. A mňa to aj teší, že sa to tak pomaličky odkrýva. Čiastočne ste mi v tejto odpovedi odpovedali aj na moju pripravovanú druhú otázku, ale predsa len ju položím. Hovorili ste teraz o tom, že pre vás je istým spôsobom písanie aj ako by snaha sa od tej pamäti oddialiť tým, že ju zapíšete a zároveň, že píšete, pretože musíte. To je práve moja otázka. Veľmi ma zaujímavé, že keď sa tu rozprávam s básnikmi a poetkami, vlastne dôvod, prečo píšu, v zmysle, čo pre nich písanie znamená. Mária Ferenčková tu napríklad hovorila, že píše z úzkosti. Petr Borkovec hovoril, že prečo je to písanie až akýsi omamný drogový stav. Veľmi veľa básnikov a poetiek hovorí, že píšu z nevyhnutnosti, že nemôžu inak. Ako je to u vás? Ja budem sa opakovať, lebo tak asi je to pravdivé. Ja píšem z chýbania. Dlhé roky bývame na tom istom mieste od roku 1975 v betónovom činžáku na Niedlevu ulici v Dubravke. Spokojne to môžem povedať. A volá to, že moja betónová jaskyňa, mám aj takú báseň, volá sa Vlčík. A to je o tom, ako ste naši prapredkovia skrotili vlka na psa tým, že mu dovolili prísť k ohňu a tak, tak na tú moju betónovú jaskyňu, žiaľ Bohu, teraz už bez psíka, musím obývať. A tam som napísala, povedala by som, prevažnú väčšinu svojich básní, schýbania prírody, prípadne schýbania aj vzťahov. Jednoducho, to, čo mi chýbalo, tak som to chcela nejakým spôsobom dotvoriť. No a samozrejme, k tomu prispieli všetky tie vrstvy, ktoré zažívam. Predstavujem si svoje písanie ako, určite poznáte taký nieraz, ktorý sa achát. A ten achát sa skladá z takých vrstiev krásnych. A mám doma taký achát jeden, ktorým si prichytávam rukopisy, aby mi neuleteli. A ten je tak, na jednej strane je taký len odlomený, kamenný, a na jednej strane je rovným rezom prerezaný. A na tom rovnom, vyligotanom reze vidno všetky tie achátové vrstvy. A také, aspoň si myslím, alebo tak som to chcela, aby bolo aj moje písanie. A v tých achátových vrstvách je niekedy aj taký kás, alebo nejaká diera, alebo nejaký rez, alebo niečo. A v podstate to sú tie chýbania, ktoré treba nejakým spôsobom doplniť a tú vrstvu krásne viditeľnú nejakým spôsobom dostať do riadkov básne. Ja pre doplnenie poviem, že keď sme sa takto na mesiaci autorského čítania rozprávali aj predvčerom v Brne, teda v brnenskom vydaní. Hovorím to preto, že sme sa tam okrem iného zhovárali o niečom, čo už tu bolo naznačené, a to je vlastne akási opakujúca sa nielen tematická, ale emotivická veci vo vašej tvorbe, a že naozaj vaša tvorba funguje ako istý jednoliatý básnický vesmír. Pýtam sa to z iného dôvodu než vtedy. Zaujímavé ma to, keďže máte napríklad teraz v ruke svoju predposlednú zatiaľ básnickú knižku. Zaujímavé ma, v akom momente viete, že istý súbor textov je kniha. Ako u vás vzniká kniha? Vzhľadom na to, že tie knihy naozaj fungujú aj ako jeden veľký celok, ale ako to oddelujete do tých menších celkov? Moje básne v podstate sú krátke. Ja som bežkyňa na krátke trate, ja nie som maratonec. A ak aj vznikajú nejaké
väčšie celky básnické, tak je to vždy zložené z kratších básni a očistované 1, 2, 3, 4 alebo alfabeta, alebo proste nejakým spôsobom pooddelované, čiže vidno to, že koľko tak viem na jedno nadýchnutie napísať. A povedala by som takto, že básne nepíšem každý deň, neprichádza to každý deň, neviem prinútiť sa napísať báseň, že sadnem si a poviem, aha, tak Mila, teraz si sadni a napíš báseň. Viem si sadnúť a písať prozaický text, recenziu, alebo viem prekladať, takže si poviem, dneska musím preložiť týchto 5 básni, aby bol ten preklad dokončený. Na báseň musím čakať trpezlivo a sa musím priznať, že ja som veľmi netrpezlivý človek. To je jedna z mojich zlých vlastností, že som ja netrpezlivá, že jednoducho napríklad niekde stojím a dlho to trvá, ja sa aj obrátim a odídem. A tu, ako keby som dostávala takú lekciu z niekadia, proste z druhej strany, že tak tu teda musíš vydržať a musíš byť trpezlivá, kým to príde. A potom je napísať, veľa je takých básni, ktoré zostanú ala prima, to znamená, že tak ako prídu, tak ich aj napíšem. Ale musím priznať, že potom, keď skladám knihu, tak s tými básnami aj pracujem. Tam je to už potom intelektuálna činnosť, proste dávať knihu dohromady, toto zostane, toto mi nebude, toto by som ešte doplnila, toto vyhodím, alebo takto. To už a keď viem, že báseň alebo kniha je hotová, ako viete, že ste zalúbení, jednoducho to viem. Proste aj s básňou je to tak. Ako keď viem, že milujem, tak takisto viem, že toto teraz je báseň a toto teraz je dokončené a toto teraz je takto, ako to je. To sú veci, ktoré ja neskúmam. Ja by som to takto povedala, že ja nie som botanik, ja som kvet proste. Ja nie som niekto, kto skúma básnickú tvorbu. Aj keď občas napíšem o tom, že čo asi, ako mám rada, čo ma inšpiruje a tak ďalej. Ale to sú všetko také pomocné slova, ktoré len tak okolo, tak ako keby okolo ohrady chodí nejaký zviera, ako keby okolo ohrady chodím, keď hovorím o tom, ako vyzerá tvorba, ale proste ten stred tej záhrady je tajúplný aj pre mňa. Ale potom už tvorba knihy je už aj neosamotená činnosť, človek potrebuje vydavateľa, to vyšlo veľmi krásne v Artfore, a potrebujete redaktora, potrebujete výtvarníka, potrebujete grafika, layout, jednoducho je to už potom tá kniha prácou a krásnou prácou, spoluprácou, obyčajne mne to zatiaľ vychádza s knihami, že nemôžem sa sťažovať, že by som bola na nejaké problémy s redaktormi, alebo s obálkami, alebo s knižkami, že ako si to fungovalo, tak to nejako, ako keď mávate taký pocit, ja to volám, že limuzínový pocit života, že idete v aute, alebo v autobuse, alebo vo vlaku, podvečer, povedzme v septembri, okolo 5. A teraz sedíte a okolo vás tak nádherne plynie krajina. A niekedy aj život takto funguje, že proste takto všetko zapadá do seba. A to je také pre mňa to limuzínové. A táto kniha tiež bola taká limuzínová. Aj sa volá Canti Amore a som si v nej predsavzala, že keď je už láska v nadpise, tak ani jediný raz som v textoch nepoužila slovo láska. Je to o láske všetko samozrejme, o všetkých spôsoboch lásky. Lásky medzi mužom a ženou, medzi dcerou a matkou, matkou a dcerou, medzi mnou a mojimi kľúčatkami, priateľmi, proste láska vôbec k životu a k tomu, že dýcham. Než sa budeme rozprávať, ale poprosil by som vás teraz o druhý blok čítania. Teraz taká júlová báseň, síce z 11. júla, nie 26. A dneska je Anny, ak je tu nejaká Anna, tak toto nádherné meno pozdravujem.
stará mama, otecková mama bola Anna, aj to veľmi pekné meno, Julové. Rastlinné denníky 20. V ťažkých júlových plachtách rastliny nás, vystupujúce na povrch v jemných žilkovaných plochách. Nemáme na výber, ak nechceme prestať dýchať. Za zavretými očami chýbanie živého, strateného tela. Ráno prsty nahmatajú v teplej zemi mravenisko. Podzemné labyrinty plné rúžernatého hmyzu. Korienky tvrdo sa derúce proti sebe. Krídlaté kráľovné, mravce, ktoré sa každý rok roja v kúpeľni môjho domu v júli na deň presne. Ako mám raz na veky opustiť vyhradený čas? Jazyk na úrovni kostí. Kde je hranica, ktorá zastavuje? Tieto tri básne, ktoré prečítam, sú venované mojej dcere Elvíre a jej kresbám zvierat. Mapa. Modrý šakal. Malý modrý šakal vetrí korisť. Zlatými očami rozdeľuje piesok, oblohu, prejde azúrom a roztrhne kovovú dlanu mora. Zlaté oko sa zatvára, navždy je to všetko. Znova nerozdeliteľne. Mapa. Nehybný jaguár z jaspisu. Trhá srdce, spánky, zahryzne do hrdla, do šie. Nezastaví sa stále a znova cíti svoju divokú žiadostivosť. Beží, naraz zastane, zaletrí. Zvrtne sa, vylezie na strom, vystrie nádherné pružné telo a zaspí ako obyčajná mačka. Slnečné škvrny na listoch s ním sprívajú, hlava na pevných hlavách objíma strom. Sila, krása, večnosť. Má rovnaký raj ako my. Každý deň zhltne slnko, verili Indiáni a potom nám ho vráti. Mapa. Link s Iberikom. Zatvorí sa rana akákoľvek. Divoké zviera netrpezlivo putuje pod tenkou purpurovou jazvou. Čistá ihla, oheň, sneh, steblo trávy s bielým srieňom. Takýto je večer, hviezda, večný úsmev, esperanza. December 2014, Cere Elvire. Pokračujem ďalej v pamäti do budúcnosti, lebo budúcnosť vrhá tieň na nás, čo bude. A taký nekonečný život v podstate sú len naše vnúčatá. Človek so svojím dieťaťom prežije polovicu, tri štvrtinu života, ale ak má človek malú 7-ročnú vnúčku, táto bude dlho potom, keď ja už nebudem. Takže dve básne venované dvom vnúčkám. Monáda 3. Meriam svoj čas písmenami, ktoré napíšem. Nikto tu nie je. Dom na konci leta prázdny. Odišli všetci, ktorých milujem. V tráve biele lavičky, kýbliky, sandálky, červená tuška, okná a dvere zatvorené. Na šnúre farebné šaty céry, tu hovonia bazálka, pamajorán, šalvia a sušia sa z vedočky skoro celú. Chýba len tabak, ako v záhrade Janka Kráľa a srnčeky, ktoré by som do ľúbosti vyhladkala. A ruka s úzkou dlaňou. Azbestové vlákna augusta natiahnuté k septembru. Biele výkresy s kresbami arabskej vnúčky,
My všetci a kone a mačky a psi, neznámi vtáci, jaguár s červenou mašľou, kvety, mravce, ľavoruko, zrkadlo. Aj ona je ako ja, na všetko v srdci sama. Píšem a robím od detstva skoro stále to isté. Milujem a nerozumiem. Detaily sú čoraz krutejšie. Nech to ona nevie. Vnučke Aime, júl 2015, Zajačia dolina. Amore. Dieťa v tme príde ku mne cez celú temnú záhradu, otvorí dvere, položí si hlavu na moje kolená a zachytí sa rukami o nočnú košeľu. Cítim, ako pokojne dýcha, potom sa bez slova obráti a vráti sa cez tú istú tmu k mame, mojej dcere. Celé to trvá len práve toľko, aby sa moje celkom unavené srdce vrátilo k svojmu pulzu. Raz, dva, kým malá gazela zaspáva na svojom bezpečnom ležovisku malé, divé zvieratko, vnúčky v Sašenke, 24. august 2015, 20 hodín, 20. Inštinkt 8. Taxonomia srdca. Byť dvaja, dve ja, byť medzi, byť v pohybe. Nie je to teraz prítomné, len zakúklené v kameni v jednej básni, ktorú som celú nečítala. Na oblohe dominuje Sirius a v noci je sotva chladnejšie ako cez deň. V súhvezdí Perzea padajú Perzeidy. Neželám si takmer nič pre seba. Do toho takmer sa zmestí. Do tej úzkej štrbiny sa zmestí. Vejí lúšť, krok dovnútra dverí, bežiaci bielý kôň, stretnutie seba, estet krásy, záblesk oka muža, možnosť prehrať alebo vyhrať je rovnaká. Hra je o to najzácnejšie, objímam ťa, M. Inštín 9. Svetlo augusta, padajúce na pokosené polia, čas, v ktorom sú zmysly bez času, divá zver, je to nevyhnutné a v temnom lísti sa skrie bez pohnutia až k prvým stopám súmraku. Zlaté nočné mori sa matne za ligocu, doznieva náš smiech, odráža sa od čistej, bielej, veľkej steny a v tomto trojnásobnom prívlastku sa skrýva to, čo ma sprevádza v opakovaných snoch spolu s malými okrovo sfarvenými stanicami, zmenami milencov a s nimi spojenými už len v snoch plynúcimi príbehmi. Zvetrávajú spolu so mnou, s mojou tvárou. Pomaly by som mohla byť osamotený strom, vyžarujúci svetlo z teplej kôry, s jemnou vrstvou tiež jemne vetriacich lišajníkov. Zima nie je ďaleko. Zo všetkého, čo si urobila, máš najradšej dar, ktorým je závan náhle chladného augustového vetra o pol piatej popoludní vo vlastnej záhrade
a nájsť tak neskorej Božnej nehy. Ďakujem. Pred nami sú tu dve knižky, myslím, že ste to položené, nie tá, ktorú ste k nim teraz tretiu pridali. Tá, ktorá je bližšie po mne, je výber z vašej poézie, ktorú urobil básnik Rudolf Jurolek. V rovnakom čase, alebo takmer rovnakom, ako vyšiel tento výber, a to je podľa mňa zaujímavé, vyšiel aj váš vlastný výber vašich textov o láske. Chcem sa na to opýtať niekoľko vecí, ktoré ma zaujímajú. Jednak, aké to je, keď vám naraz vyjdu v podstate dva v podstate retrospektívne výbery, jeden, ktorý ste urobili vy sama, a druhý, ktorý urobil iný básnik. Aký je to možno pre vás rozdiel, ako sa na to pozeráte spätne? A tú druhú otázku položím radšej potom, aby... Áno, také existujú dva výbery. Čítavam len z toho jedného výberu, ktorý urobil kolega básnik Rudolf Jurolek. Vždy som si najviac vážila aj recenzie, aj slova o mojej tvorbe od kolegov básnikov. Raz veľmi pekne napísal Ivan Lavčík, nádherne sa vyjadril, až som skoro plakala, Jan Buzáši, Štefan Strážaj, drahí priatelia, ešte žijúci. A Rudo Jurolek sa podujal v Skalnej ruži v veľom vydavateľstve urobiť výber z mojich básní. Bolo to tak, že až na jednu báseň, o ktorú som ho poprosila, že by som ju chcela vymeniť, to bolo presne tak, ako on vybral, nemala som k tomu žiadne výhrady. Takže to bolo úžasné v tom, že keď to čítam, mám taký pocit, ako keby nejaká ruka stála vedľa mňa a hovorila mi, áno, tak teraz toto čítaj, lebo toto je ten výber básni, ktorý určite viem, že to robil podľa toho, ktoré básne sa mu páčili. Nie je to žiadny výber, akože z tejto knihy toľko, z tejto toľko. Čiže nie je to nič také ako nejaké akademické vydanie nejakého výberu z mojich básni, že z každej zbierky to musí byť. To ste zobral, podľa mňa, zobral zo všetkého to, čo podľa neho by v tom výbere malo byť. A ja môj výber, ktorý som si urobila, ten je taký súkromný a musím vám prezradiť, to bola taká zvláštna zhoda náhod, že na tú knihu prispela, budete sa čudovať, Národná banka Slovenska, že tá kniha vyšla takom akože v mojom režime a s kreslami mojej dcery v knihe aj na obálke. A z tej, to len tak som dala rodine a priateľom, to je taká súkromná kniha. Tá druhá podotázka. Mám zapnutý mikrofón. Tá druhá podotázka, hoci vlastne ste na to už častečne zodpovedali, je ten váš výber bol vyslovene prezentovaný ako výber básni o láske, ale myslím si, že o láske je naozaj, ako už ste to sama povedala, všetka, celá vaša tvorba v nejakom, aspoň nejakým spôsobom. Chcem sa na to opýtať možno z toho hľadiska, či vôbec môže poézia byť, dobrá poézia byť bez toho, aby sa lásky dotýkala? Myslím si, že nie. Môj milovaný básnik Vladimír Holán povedal, ani zomrieť sa nedá bez lásky. A to som si tak zapamätala na začiatku svojej tvorby, že nakoniec my sme mali, a myslím si ja za seba hovorím, ja som veľmi vlastne neobjektívny človek, som veľmi subjektívna, čiže verte všetko, čo ja hovorím, že hovorím to skutočne za seba a si aj, povedzme, možno už v tomto veku stojím za každým svojim slovom, aj za napísaným, aj za povedaným. A je to veľmi ťažké napísať
Báseň o láske, keď ste v stave lásky, je to veľmi ťažké. A hlavne je veľmi ťažké písať o šťastnej láske. Musím sa priznať, že oveľa, by som povedala, také obraznejšie je písať o tej láske potom. Potom z takého hľadiska už buď miznutia, alebo straty, alebo týchto vecí, teda hlavne dá sa hovoriť za seba. A priznám sa, že napísala som tiež niekoľko básni aj v takom opojení, ale tie dostali len v listoch tomu, komu patrili a nie sú uverejnené. Dávam veľký pozor na to, aby som nikdy vo svojich básniach nikomu vedome, nevedome určite ublížujeme stále, žiaľ Bohu, ale aby som vedome nikomu neublížila, či už povedzme rodičom, keď moja maminka zomrela v roku 2007, tak som mala napísanú polovicu knihy, také autobiografické zrkadlo dovnútra. A vtedy som si povedala, už otecko nežil, tak som si povedala, že prvá polovica bola od môjho narodenia až teda také dospelosti. A vtedy som si povedala, že dobre, že teraz keď maminka nežije, tak to nebude ako boliek a že teraz už napíšem, ako žili moji rodičia, ako to bolo. Mali dosť také zvláštne manželstvo. A potom našťastie s hlbokou láskou, lebo láska nie je len medzi mužom a ženou, ale láska je vo všetkých vzťahoch, ktoré pre mňa existujú. A na pohrebe mojej mami, na malom cintoríne v Krškanoch, som si uvedomila, že aké písanie, aká pravda o živote mojich rodičov. Jednoducho, ty si píš o svojom živote a proste celé som to tam na tom cintoríne nechala a som veľmi povďačná sama sebe a proste tomu veľkému dojatiu a láske pred majestátom smrti, že som toto neurobila ďalej, že tieto veci. Takže keď sa mi narodila prvá vnúčka, Ajme, narodila sa vo Viedni a išli sme z nemocnice s mojím arabským zaťom a položil mi takú veľmi zaujímavú otázku a hovorí mi, že a teraz koho budete ľúbiť viacej? Vašu dceru Elvíru alebo vnúčku Ajme? To je taká vlastná otázka. No a myslím, uspokojil sa s tom odpovedou, som mu povedala, vieš čo, Maher, myslím si, že mám v srdci dosť miesta na lásku aj k dcere, aj k vnúčke. Takže toľko o láske, ale ak sa jedná o lásku medzi ženou a mužom, tam je miesto len pre jednu lásku. Tieto ostatné lásky, tie krásne žijú spolu vedľa seba, ale v tomto smere tam jednoducho je to veľmi ostatné. Buď milujete, alebo nie. Vrátim sa ešte k niečomu, čo ste hovorili pár otázok dozadu, a to je to, že máte najradšej, keď o vašich knihách píšu iní básnici a poetky. Priznám sa, že ja to tak mám s vašimi textami o iných knihách, keď píšete napríklad reflexie básnických zbierok, ale napokon aj prozaických knižiek v súčasnej slovenskej literatúry, keďže tie texty nie sú akademické, nie sú to recenzie v tom akademickom zmysle slova, ale sú veľmi muzické. A z tohto hľadiska sa vás vlastne chcem opýtať na to, čo vás vedie k písaniu o knihách a ako tie vaše texty vznikajú, keďže oni naozaj napriek tomu, že sú to reflexie cudzých kníh, sa dajú vnímať aj ako umelecký text samé o sebe. Áno, ja keď píšem o iných knihách, a ja to mám aj rada, keď čítam, keď niekto napíše o nejakej knihe, ak niekto napíše o knihe tým istým jazykom, ako je písaná tá kniha, to znamená, že tie knihy porozumie a nejakým spôsobom sa k nej dostane. A ja nakoľko píšem o knihách len o tých, ktoré sa mi páčia, to znamená, že toto
toto som si tak dovolila, že nepíšem žiadne recenzie o knihách, ktoré nemám rada a nepáčia sa mi. Takže pri prvom prečítaní prečítam knihu tak naraz. Každú knihu veľmi rýchlo čítam a usilujem sa čo naraz, aby som ju obsiahla celú pri čítaní. A potom znova sa k nej vrátim s ruskou v ruke a musím sa vám priznať, že ja píšem do knihy. Neviem, či to je celkom správne, nejakí puntičkári a milovníci knih, ktorí majú knihy poukladané podľa abecedy a podľa farby a podľa všetkého možného, by ste povedali, že do knih sa nepíše, ale to sú moje knihy a píšem tam, buď si to len také značky robím, alebo poznámky. Ak mám v hlave niečo také, že budem o tej knihe písať, tak otázniky, krúžky, čiarky, alebo aj celé slova, alebo a potom na základe tých zápisov pri treťom čítaní potom píšem ten text, ktorý som napísala. A teraz v poslednej dobe, čo som naposledy písala, to ani neboli básne, ale boli to texty na, málo kedy píšem texty na požiadanie, ale proste ma požiadali napísať texty k nedožitým 80-tinám drahého a vzácneho kolegu Pavla Jurikovského, s ktorým som pracovala 10 rokov v Romoide, tak som potom napísala pre knižnú revue a to sa mi písalo veľmi ťažko a hlavne sa mi písali ťažko tie posledné odstavce, kde som musela písať v minulom čase o niekom, koho pozná a si ho váži a váži si jeho literatúru. Takže aj takéto písanie niekedy. Ja iba dodám k tomu písaniu si do kníh, že slovenská literárna kritička Marta Solčková hovorí, že neverí ľuďom, ktorí si nezapíšu do knihy po prečítaní ani čiarku, takže by vás pochválila určite. Možno, keďže nám ostalo pár minút, by sme mohli skúsiť, či nie sú nejaké otázky z publika. Ak sa chcete čokoľvek opýtať, stačí sa prihlásiť. Ale toto povedem. Kým si rozmyslíte, tak vám prečítam svoje posledné dve básne, ktoré ešte nevyšli a sú len vytlačené. Každá báseň je najprv napísaná rukou. Ešte mám také zošitky, do ktorých píšem, na tomto je napríklad obrázok Turenovho veľkého trsu trávy a nalepujem si do svojich denníkov, zošitov a tak a proste mám ich simultánne vedľa seba viacej. Jedno je taký, že diár, tam sa píšu také mimo poetické veci, potom je takýto tenký zošit, ktorý môže mať so sebou a ešte jeden taký červený molestín hrubší je, ktorý je doma a potom odtiaľ to prepíšem. Do počítača počítať používam ako písací stroj. To klepkanie písacieho stroja, písací stroj som strašne nemala rada. To bolo neuveriteľné. Ja som, ako som povedala, netrpezlý človek a veľmi veľa chýb som narobila. To bolo treba mazať takou bielou hmotou alebo vymeniť potom tri kópie. To bolo tiež také, zakážem to do toho stroja dať a robiť som. Keď ma dcera naučila pracovať s počítačom a zbadala som slovíčko delete, tak som bola nesmierne šťastná, lebo tým pádom sa texty stávali čistejšími na odovzdávanie. Všetky rôzne zvieratá sú osobnosti. Vidím ich, ako obchádzajú okolo záhrady z vonkajšej strany. Zaligoce sa srsť, končeky uší v mesačnom svetle. Krátky výkrik líšky sa stratí a nie som si istá, čo som počula. Či som naozaj počula, alebo som si vymyslela zvuk k tomu slastnému divokému pohybu. Zdalo sa mi pri kovovej bránke, že mám ešte čas zatvoriť ju. Lebo čo ak sa pri nej zastaví zviera a chce ísť dovnútra, dať sa pohľadkať, vyhnať. Takto posledné zvieratká prechádzajú k ľuďom. Zjavenie v mle, podobné hviezdie je oko. Môžem tu ešte chvíľu zostať. A
Kelly Snyder, 4. marec 2021, bez záhrady. Gary Snyder je moja najnovšia teraz poetická láska. Aj som rozmýšľala nad tým, že by som ho preložila do slovenčiny, ale neviem, či si ešte môžem trúfnuť na celú knihu, možno preložím na niekoľko básní. Je to úžasný americký básnik, ktorý žije v prírode, žije prírodou, venuje sa ochrane prírody aktívne a robí to už od 50. 60. rokov minulého storočia. To znamená, že to, kde sa my dostávame teraz, on už dávno pociťoval vo svojich textoch. Takže uvidím, či z toho niečo bude, ale sme sa rozprávali s kolegom, výborným prekladateľom Marianom Andričíkom. A je to veľmi krásne, že simultáne a naraz, synchronicky, mali sme obidvaja tú istú myšlienku a on mi povedal, že ja by som prekladal Garyho Snydera, ale ak ty chceš, tak ja ti to prepustím, čo je u prekladateľov veľmi vzácne, lebo sa skôr tak každý, že má svojho ako autora, ale myslím si, že som ho povedala, že možno, ak dovolíš, potom by som dala nejaké 2-3 svoje preklady, tak zostalo to také otvorené, ale bolo to veľmi pekné, že na svete toto existuje, že niekedy nielen vo vede, že sa stane, že veľmi blízko seba vzniknú dva vynálezy a jeden je skôr zaregistrovaný ako ten druhý, ale že dvaja ľudia na svete rozmýšľajú o tej istej veci, tak to ma veľmi potešilo. A tu je ešte jedna báseň z budúcej knihy, volá sa Z rastlinstva, no samozrejme, že z rastlinstva. Som aj napísala takú vetu, že, teda báseň vetu, že rastliny sú pomalé zvieratá, som pomalé zviera, niekedy sa tak celkom cítim. Z rastlinstva. Dravce vklznú do nás, prispôsobia sa a čakajú, ako zasiahnuť svoju súrovosť v blízkom človeku. Stále s nimi vedieme rozhovor, teraz nie, potom nie takto. Predstavovala som si to inak. Krotíme ich. Prestaňte s tým, odpovedajú. Musíme skúsiť všetko, nebudeme tu navždy. Jemné nastavenie šie, uhryznúť, hladkanie srstí, pozeranie z očí do očí. Zelený záblesk šialenstva pochádza od nich. Sme tiež fauna a flóra, posadnutý mágiou jazykovej činnosti. Ďakujem veľmi pekne.